Jeden starý kráľ mal len jedného jediného syna. Keď cítil, že mu ubúda síl, zavolal syna a tu viac už len pošepky. Takto k nemu prehovoril. Syn môj drahý, vidíš, v akom som spôsobe. Darmo je, musíme sa rozlúčiť. Ale chvála Bohu, máš už svoj rozum. Myslím, že sa i bezo mňa budeš správať, ako sa svedčí. Len jedno tiež te radím. Svetu neveľa ver a maj sa pred ním na pozore. Ľahko ťa oklame. Kráľovstvo ti zanechávam veľké. To múdro spravuj a bude dobre tebe i tvojim poddaným. Okrem toho ti zanechávam ešte jeden poklad. I nad samé kráľovstvo väčší. Nájdeš ho vo dvore pod studňou. Ten si vezmi a užívaj opatrne. Sa chlapi do roboty. Najskôr vyťahajte zo studne vodu a potom budete kopať do hĺbky. Len sa do nej celou silou rúbte. Nože, len skutí, len sa pochlapte. Dobre vám zaplatí. Aby ho! A toto je už čo? Toto sme kráľu náš v tej žabici našli. Devničku? A takú spráchnivelú? No, verti mi to za poklad. Ach, darebáci akýsi. A to je čo? Meštek, píšťalka, opasok. A jedno písmo. Písmo? Písmo. Ukáž, čo je na ňom. Kto tento mešec potrasie, koľko len chce, toľko sa mu dukátov vysype. Fíja? Oprobujem. No, predsa ste len chlapi. Musím sa vám statočne odmeniť. Držte sem klobúky. Ďakujeme ti, kráľu náš. Aký si len milostivý. No, veď si zaslúžite. No, a teraz si už choďte svojou cestou. Ďakujeme pekne ešte raz. Dovidenia. No, pozriem sa, čo ešte na písme stojí. Kto na tejto píšťalke zapíska, koľko chce, toľko sa mu vojska nastavia. A kto si tento opasok opáše, kde si len pomyslí, naraz sa tam nájde. Pár rokov mu prišlo na um, že by bolo dobré, keby sa oženil. Obliekol sa do najkrajších šiat a zapískal na píšťalke. Tu sa hneď sila vojska pred ním postavila. A tak poď k susednému kráľovi na vohľady. Čo znamená takáto návšteva? Nič, pane. Prišiel som k vám na vohľady. Ak teda s takým úmyslom prichodíš, si srdečne vítaný a pozývam teba i tvoju družinu k môjmu stolu. Vitaj teda
a prekroč prach domu môjho. A toto je moja dcéra. Vitaj, udatný cudzinče. Vďaka za privítanie. Ako sa ti páči, moja dcéra? No, je naozaj očarujúca. Oh, si galantný, cudzinče. Pripíme si na tvoj príchod. Na zdravie. Cíť sa tu ako doma. Teraz vás trochu nechám. Idem sa pozrieť po druhých. Tak, na pohľad si prišiel. A či budeš vedieť svoju žienku riadne uživiť? No, o to sa teda naozaj nemusíš stráchať. Mám taký mešec, z ktorého natrasiem dukátov, koľko sa mi zachce. Pozri. Oh, rúči, šuhaj si ty. Ach, na tvoje zdravie. Pomaly prišla noc. Každý sa pobral na odpočinok. Keď už mladý kráľ dobre spal, prikradla sa prefíkaná princezná k jeho šatám, dukátový mešec vzala a na jeho miesto strčila druhý. Ráno sa mladý kráľ odobral a ponáhľal sa domov hotoviť svadbu. Tomu dačo bolo treba vyplácať, vytiahne mešec, potrasie. Nič. Trasie znova, potrasie i tretí raz, ale dukáty nechcú a nechcú padať. Prizrie sa mu lepšie a vidí, že je to nie ten jeho mešec. Nahnevaný vytiahne píšťalku za píska, vojsko stojí v rade, vyskočil na koňa a letel na čele vojska rovno k susednému kráľovi. Vítaj, synu! Ale si chytro svadobnú hostinu prihotovil. Miešok mi tu takto vzal. Kto z vás ho má? Sem s ním, lebo vám všetkým bude beda. Áno, milý môj, tu si si ho nechal. Poď len pozrieť, už ti je v zlatej debničke skrytý. A mohol si sa on nebáť, veď čo si u mňa necháš, ako by u teba bolo. No, myslím, veru, pravdu máš. Poďme všetci zapiť toto nedorozumenie. Och, taká som rada, že si zasa pri mne. Rád ma vidíš. Veru, rád. To je dobre. Tak sa mi páčiš. A toto tu? Čože ti z vrecka vytrča? Píšťalka. Píšťalka? Och, vary s ňou chodíš na jarmok prstienky predávať? Veru, prstienky. Ale aké? Keď chcem, naraz vás všetkých aj s celým mestom na prach obrátim. Len raz na tejto píšťalke zapískam, hneď sa mi taká hrôza vojska prihrnie, čo len strach. A čo ešte? Doma mám opasok. To je len dačo. Keď si ho pripravím a poviem, nech som tam a tam, naraz zaletím, kde len chcem. Och, no ty si ale šikovný. Akú máš silu, akú máš moc. Och, pekne si ešte vypí a potom si pôjdeme oddychnúť. Na zdravie. Princeznej viac nebolo treba. Keď zaspal, prikradla sa k jeho šatám, píšťalku ukradla a zaniesla otcovi. Ako ten videl, že je už moc v jeho rukách, rozkázal vojakom, aby hostia k posteli priviazali. A keď svitlo, dal ho zo zámku vyviesť a z mesta vyšibať.
Keď mladý kráľ videl, čo sa s ním robí, dobre tam od hanby nezhorel. Hanbil sa svojim ľuďom pred oči prísť. A tak sa len u kradomky vtiahol do zámku. Tu hneď zhodil do driapané šaty a obliekol sa ako kráľ. Od tých čias nemal nikdy pokoja. Za tým mešcom a za tou píšťalkou ho strašne mrzelo. Ej, strašnú potupu mi pripravili. Krv sa mi búri, keď si na to všetko spomeniem. Ale veď ja sa vám vypomstím. Opášem si opasok a bude to. Nech som pri susedného kráľa cére. Nech som pri jej posteli a nech ju zahrdúsim, ak mi nevydá moje veci. Joj, joj, kde si to doletel? Stráže, stráže! Tak to si ty. Otrhnite mu opasok a do temnice s ním. Zajtra ťa budú stínať. Ach, čoho som sa ja dožil? Takto sa do temnice dostať. Nechať sa takto potupiť. Už tak či onak skapať musím. Ale zoťať sa nedám. Nespravím im tú radosť, že by si oči na mojej smrti pásli. Radšej si svoju nešťastnú hlavu sám roztrieštím. Ej, nerob, že to nerob. Ešte sa ti nájde pomoc. Ja som dakedy u tvojho otca slúžil. Ja dobre mi bolo u neho. Za to by som sa tebe chcel odslúžiť. Vieš čo? Choď napravo popri samom múre. Tam nájdeš jednu skalu von trčať. Tú skalu odvaľ a otvorí sa ti diera, ktorou budeš môcť uskočiť. Mladý kráľ učinil tak, ako mu strážny povedal. O chvíľu bol na slobode. Ocitol sa v húšťave, pomotal sa po nej, až napokon prišiel na čistinu. A tu zas len počal o tej svojej biede premýšľať. Čím viac premýšľal, tým väčšmi sa mu hlava mútila. Už ani pred seba dobre nevidel, a tak prišiel na skalu, pod ktorou bola hlbočizná priepasť. Chcelo sa mu radšej umrieť, ako bez svojich vecí v takomto posmechu žiť. Zakrútil sa do plášťa a skočil do priepasti, aby sa tam dotrieskal. Ale ako tak letel, plášť sa mu rozprestrie a vietor ho ďaleko, ďaleko do jedného hája zaniesol. Tu sa zachytil na strome, na ktorom viselo plno zrelých fík. Hneď si z nich dakoľko odtrhol a chutne zahrízal. V tom mu ale narástlo nosisko veľké ako trúba. Chcel zísť zo stromu, ale predlhý nos nemohol. Potom ho len dáko vystrčil do hora a tak sa pomedzi konáre pospúšťal dole. Za tými figami ho začalo veľmi smediť. Našťastie začul na blízku hrkotať jarček. A chlipol si z neho. Čiže si vodička dobrá? Aľaľaho, už mi aj nos menší. No, spróbujem ešte. Aha, veď už mám ňucháč, aký má byť. Chvála Bohu. Ej, toto bude dobrý liek pre tých zbojníkov. Vyberiem sa ja veru na hrad týchto fík popredať. Počkajte, veď ja vám ukážem. Čože tu chceš, starý? Figy predávam. A čo chceš za ne?
12 dukátov. Daj teda. Kráľovná s princeznou si na nich riadne pochutia. Veď to práve chcem. A nech sa do sýtosti najedia. Veď už toľko nerozpráva ja práca od kundes. Idem za kráľovnou. Tá figy naozaj rada. Urodzená kráľovná, dovol tvojmu služobníkovi, aby sa odvďačil za láskavosť, ktorú nám dennodenne preukazuješ. Jaj, figy, mamo, figy. Ó, ty je ja rada. Vďaka ti, vojak, vďaka. Aké sú sladučké. Aké šťavnatúčké. A mekučké. To je pochuťka lepšia ako med. Čože med lepšia ako najjemnejší pudink? Joj, mamo. A aký vám nos rastie? Ba tebe, dievka moja. Koľký ti nabehol. Jaj. Čože sa to robí? Či to nie je od tých fík? Joj, mamo. Čo to z nás bude? Mne je už po samú zem. To on tie figy doniesol. Hýbaj sem, vojak. Okoštuj jednu. S radosťou, najjasnejšia kráľovná. Tá figa je naozaj lepšia ako najjemnejší puding. Ale čo to? Veď mne sa zväčšuje nos. Joj, čo sa to len porobilo? Matka s dievkou plakali a nariekali hrozne, až na ten plač došiel sám kráľ. Ten dal hneď zvolať doktorov z celého sveta, ale ani jeden nemohol pomôcť. Rezali z tých nosov, rezali, ale čím viacej rezali, tým väčšie zase narastali. Nedalo sa nič robiť. Museli len ten posmech niesť a nesmeli sa ani na ulici ukázať. Asi o pol roka, kde sa vezme, tu sa vezme jeden doktor. V čiernych šatách, s paličkou v ruke, ide si hore mestom a zavolá cez plot ženičke, čo v záhrade plela. Pán Boh, pomáhaj. Čože tu slýchať nového? Ach, čože by bolo. Len zle a nedobre. Človek sa vám nesmie ani zasmiať. A prečo je to tak? Ach, nuž tie kráľovské obľudy dostali dáke strašné nosy. A keď sa dakto zasmeje, hneď ho kážu lapať, lebo sa nazdajú, že sa z tých nosov vysmieva. A či im nikto nevie pomôcť? Čo by ich tam porantalo aj s nosmi? Bolo tu doktorov, čo strach, na hrdých kočoch, aj so štyrmi paripami. A predsa si nevedeli rady. No, nech som dobrý, ja ich vyliečím. Len ma choďte u kráľa ohlásiť. Dám vám dukát. Vďaka vám, pán doktor, už aj letím. Pán kráľ, je tu doktor, čo tvrdí, že pani kráľovnej a mladej princeznej pomôže. A kde je? Vonku, ale je nie na koči, len o paličke chodí. To nič, len aby vedel pomôcť. Priveď ho. Tu som, kráľ môj. Vitaj, doktor. Trúfaš si teda na naše nešťastie? Trúfam, ale mi musíš celkom dôverovať. Dávam ti plnú moc. Potrebujem jedného sluhu. Nech je tak. Tu máš, chlapče. Zjedz figu. Vidíš, kráľ môj, ako mu hneď nahúkol nos? To vidím, ale čakám od teba, že sa budú nosy zmenšovať. Tento sluha má málo krvi. Aj to len riedkej a slabej. Netreba mu ju ochládzať. Na, glbni si z tejto vody. Fíha. Veď sa mu nos naraz zmenšil. No to je ohromné. Zas budem krásna, keď budem mať malý nožtek. Ty si ešte trochu počkáš. Najprv vezmem do parády tvoju matku, kráľovnu. Tá však má ostrú krv. Tu treba najprv dobre korbáčom vyšľahať. Kráľovnu vyšľahať? Čo človek pre krásu nepodstúpi? Tak chceš alebo nie?
Korbáč mám nahotovený. Keď to musí byť. Hýbaj teda sem, nech si ťa dobre cez koleno prehnem, ale nevrauč. Ja! Nevrauč! Veď už mlčí. No veď preto. Myslím, že ostrá krv ti už oslabla. A teraz si už glgni z tej dobrej vodičky. Jaj. Tá je ale dobrá. Aha. A nos sa mi zmenšil. Och, a teraz ja. A teraz ja. Daj mi vodu. Len počkaj. Pekne po poriadku. Aká matka, taká katka. I tebe treba trochu krv pribrúsiť. Sukne hore a ideme. Jaj. Nepiští, lebo prestanem. Nepiští. Jaj len by. Udatný cudzinče. No veď preto. Tak. To by sme mali. No a vodu? Voda nebude. Ako to? Ako to, že nebude? Povedal som, že nebude a basta. Keď ma vyliečiš, vydám sa za teba a darujem ti 3 veľké poklady. Aké poklady? Také poklady, akých viacej na svete niet. Pozri, tento mešec je taký, že keď ho potrasieš, bude ti dukáty sypať, koľko len chceš. Táto pišťalka zas, keď na nej zapískaš, toľko vojska ti privolá, koľko si len budeš žiadať. A tento opasok, keď si opášeš, kde si len pomyslíš, naraz si tam. Len si to ber. Ber si to všetko. Tak, to máme opasok, meštek i píšťalku. A teraz všetci dobre počúvajte. Ja som ten král, ktorého si ty dala metlami von z mesta vyšíbať. Ja som ten král, ktorého si chcela dať zoťať. Ja som ten človek, od ktorého ste tie figy pokúpili. Joj. A ja som ten doktor, čo som vás mohol naraz bez všetkého trápenia vyliečiť, ale tú bitku ste si zaslúžili. Tie veci boli, sú a budú moje. A tebe, princezná moja, za toľkú nečestnosť ten dlhý nos porúčam. V tom si mladý král pomyslel, aby bol vo svojom zámku. I hneď sa našiel tam. A od tých čias mu zase bolo sveta žiť.